Nazdar, majstri. Ukážem vám, že akým spôsobom zalievam stromky vzadu, kde nemám natiahnutú hadicu, kde to je ďalej a kvôli pár stromkom sa mi to neoplatí. Tu mám 50 litrový súd staručky a našiel som doma Gardena akumulátorové čerpadlo. Tu je akumulátor 2,5 amperový a ono to zhruba na ten 2,5 amperový akumulátor 200 litrov vyťahne. To mám vyskúšané, takže tuto na tých 50 litrov mi to krásne stačí. 100 litrov dám krásne s tým bez problémov a tlak 2 bary. Takže s tým teraz po novom zalievam tie stromčeky. Mal som tam 3 krhly, ale toto je lepšie, tu zoberiem naraz 50 litrov a nie je to ani také ťažké. Chytro sa ešte premiestním dozadu. No a pustil som ten súd úplne až povrch, takže niečo z neho sa vyleje, vyčerpa von, ale to je úplne jedno. Potom je tá práca super. Mám tam 10 metrovú hadicu, tiež Gardena, aj na konci kropitkom, takým jedným, tak je to skoro ako skrle. Už som to skúšal 2 razy. A sa mi to moc ľúbi. Neviem, či to bude vidno, ale 10 metrov hadice, šup, zapnem. No. A už aj polievam. Pekne. Môžem to pekne ovlažiť, čo sú kriky, lebo tu je už Sahara, tu je to suché. Takže 50 litrov sa mi podarí celkom fajn rozhodiť aj na tieto kríky, aj tie listy, lebo tie listy, keď je to tu suché, taká Sahara a samý prach, tak to je aj na tých listoch je prach a ono to potom nie je také. Skúšal som ten súd 50 litrový, to čerpadlo 3,5 minúty asi trvá. Toto mám, čo to je ringlot. Tam sú ešte na tom plody, tak tam k tomu dávam ešte nejakú vodu. Trošku sa tu zaťahol, ale či bude z toho nejaký dáž, to na to sa spoliehať nedá. Super. Trošku sa dá aj ten strom ovlažiť. Super. Či mi to dočiahne ešte aj sem. No už len tak asi na doraz. No. Tak si to idem ešte posunúť. Dobre, ďalší stromček. Mám zhruba polovicu súdu. Super. Mám takto. Zalievam aj tie stromčeky a kríky, ktoré už sú vyrodené, že už mali plody. Lebo je to také sucho, že aby to vôbec prežilo do ďalšieho roka. Hovorím, používal som krhly 3, ale predsa len s krhlou sa nedá robiť to, že čo sa dá s hadicou zalievať to, takže snažím sa pomôcť ako sa dá. Toto všetko som mal doma, samozrejme forite má každý asi dneska doma, čo má chalupu nejakú. A takto, aby sa mi to dalo polievať, lebo nechcel som tu mať nastalú hadicu, aby bola vrazená v trávniku. To sa mi neľúbi. Takže mám na dvore 50 metrov solovej hadice, čo mám pre zalievanie trávnika. A tomu ešte pripájam 10 metrov 3/4 solovej ku koncu, kde mi to nedočiahne. Takže hadica a hadica. Takže takáto jednoduchá zostava. Hovorím, to čo som mal doma, to čerpadlo som dostal aj s tými ostatnými vecami, nemal som to využité a 200 litrov to som nepovažoval za nejaký veľký výkon na ten jeden akumulátor, ale na toto mi to krásne stačí. Aj tak len dvakrát s týmito 50 litrovým súdom sa otočím a to mám úplne v pohode. Ono je to vidno za mňa už, aká je tu Sahara, takže
aj táto troška vody tomu poradí. Prípadne napíšte, že ako to riešite vy, či máte rozmocnené nejaké veľké súdy alebo čo to, ale to je treba aj tak plniť. Ja som to vyriešil takto a to je na záver všetko. Čaute.